Takto teda vyzerá cca Intrak v Amerike. Tu vlastne teda zdieľanú, myslím, že len na všetko toto, čo tu vidíme, sú... No a ideme vlastne teraz si pozrieť, že ako to vyzerá vnútri Intraku. Prichádzam akurát ku nemu, vlastne takto je vstup, trošku si cúvneme. No, vlastne toto je Intraková budova. Ideme pozrieť, vlastne tuto je vchod, musíte si skennúť kartičku, aby vás to pustilo dovnútra. Idem to akurát spraviť. Tak, oni sa vám potom odomknú tieto automatické dvere, ktoré vlastne vojdete, tieto druhé už sú neautomatické. No, vojdete, tuto máte nejaké lobby. Keď sa pozriete vlastne tam, tak tam je kuchynka. Idem k tomu bližšie. Vlastne takto tu majú kuchynku, zdieľanú, myslím, že len na prízemí. Nevidel som ďalšie. Čiže to je asi také špecifické, že čo majú tuto. Tu je nejaká vedľa, nejaká konferenčná miestnosť. Takže môžeme tam nakúknúť, ale je to prázdna konferenčná miestnosť, hej. Nič špeciálne. Vlastne za nami je tu takýto naberač na vodu. To je celkom fajn, ale keď ste na vyššom poschodí, tak asi to úplne není ideálne. Vlastne tu asi ani nič nie je. Ďalej na druhej strane sú vlastne ďalej len intraky, na ktorých sa býva, čiže to tiež není, tam to je len, myslím, že to je len chodba a vlastne keď sa prejdeme trošku späť od toho vchodu, ako keby teraz tu máme za sebou ten vchod, tak vlastne hneď tu je práčovňa, tu vlastne teda si môžete zaplatiť, tu je nejaký čo to je, prací prášok, ktorý si vlastne dáte do tej práčky. Stojí to 1,50. Sú to teda takéto práčky a hore je, myslím, sušička. Ešte som si tu nepral, vlastne tu máme nejaké automaty s nápojmi a s ostekmi. Ešte som si tu vlastne nepral, takže toto úplne neviem povedať, že jak to funguje tá práčka, ale o deň, dva si budem prať, vlastne tam sú schody bezpečnostné a majú tu výťah, záleží od budovy, viem, že v niektorých tých intrakových budovách tie výťahy nemajú, a normálne si ho takto zavoláte, volajte. Zrovna tento má, podľa mňa tu niečo sťahujú, toto sú také tie závesy, keď sa sťahuje, aby sa nepoškrkal výťah. Aby si vás to pustilo hore, musíte priložiť kartu, aby som to ukázal, musíte priložiť kartu, ktorá to odblokuje, vlastne vás to zoberie hore, neviem, či to bolo dobre vidieť na videu, ale však v podstate nevadí. A vlastne počkáme, kým nás to vyvezie hore. No, vlastne potom sa normálne klasický výťah otvorí. Vidíte, tu je nejaká vlastne rovno proti nám študovňa. Dobre, to sa ťažko otvára, tak tam len nakúkneme. Dobre, necháme to. To bola nejaká študovňa, vlastne tam tým smerom sú také isté intraky ako na druhý smer, ale ja na druhom smere bývam, tak ukážem to stadeto, lebo je to asi jednoduchšie. Vlastne hneď za výťahom je to také isté niečo, ako bolo dole, taká tá, oni to volajú, myslím, common room. Je to proste taká miestnosť, kde si môžete na počítači robiť veci. Tuto sú nejaké, podľa mňa asi, a neviem čo to sú asi nejaké utieraky na vypratie alebo tak, čo pozbierali. A vlastne potom tu je takýto gauč so stoličkami. Je to všetko, toto je všetko ako keby také pre tých študentov, čo tu sú na tom poschodí. Vlastne potom, tuto prechádzame na chodbu, tam sú akože za rohom izby. Majú tu vzdielané vecka, na ženské nepôjdeme, hneď ukážem mužské. A vlastne takto ideme ďalej chodbou. Všetko toto, čo tu vidíme, sú izby. No, aj do jednej vojdem, aby som vám ukázal, jak vyzerá izba, ale chcem vám ukázať vlastne, tuto ešte. Majú takú miestnosť, že na odpad a nič také tu není, normálne iba koše, hej, ale je to teda v oddelenej miestnosti, lebo ja napríklad nemám smetný koš na izbe a keď ideme ďalej, tak dojdeme eventuálne na vecka. Toto sú všetko všade v podstate len izby, je to takáto chodbička. No, teraz keď
však vecka môžeme pozrieť. Nemal by tu byť nikto, pretože som momentálne na intraku sám. No, tak vlastne naľavo sú umývadla. Takto sú tu takéto zdieľané sprchy. Sú tie sprchy zdieľané. Vlastne toto si môžeme pozrieť, odhrnúť sprchu. Tie sprchy sú zdieľané ako keby tie sprchy sú zdieľané s tými veckami. Čiže je to len takto oddelené, takouto stenou to je predelené. Vlastne môžeme si ukázať jedno vecko, toto je myslím také zväčšené pre invalidov, alebo pre ľudí, čo majú stiažený prístup. Čiže vlastne, čo je napríklad sranda, tak v Amerike majú na splachovanie takéto páčky. Ten záchod vyzerá trošku inak jak náš, je to taká kovová konštrukcia. Toto keď potiahneme, čiže tak, to je ku veckám. A vlastne ideme ďalej, ideme pozrieť teraz izbu. Tak, vyšli sme teda z vecok, ideme rovno do nejakej prvej izby, čo je tu oproti mne. Pretože tieto izby sú pripravené na taký letný program, sú vyčistené. Nechcem vás brať úplne do mojej, v ktorej mám veci rozložené. Takže vlastne takto nejako vyzerá izba na americkom intraku. Jedna posteľ, stôl, stoličky, klíma, okno, skrine. Takže nie je to žiadny extrémny akože špeciálny luxus. Je to dobré, je to určite fajn, hlavne s tými ďalšími vecami, čo majú, ale takto teda vyzerá cca intrak v Amerike.